trávička rastie, keď sa vám trávička minie, pôjdete husičky inde. Paste sa, husičky, paste, dokiaľ vám trávička rastie. Keď sa vám trávička minie, pôjdete husičky inde. Dievčence, kúsky sa nám dobre pasú na pažiti, zahrajme sa. Osievame múčku. Osievame múčku, deravom klobúčku, keď naosievame, žobrakovi dáme. Bocian letí, nemá deti, a my máme, nepredáme, a my máme, nepredáme. Dievčence, zaspievajme si. A keru? Janko Mlynárov. Janko Mlynárov na vršku sedí, a jeho mlynček na prázdno chodí. A jeho mlynček na prázdno chodí. Ani nemele, len tak šrotuje. Janko Mlynárov, pre húsky mele. Janko Mlynárov, pre húsky mele. Keď Anička húsky pásla, kuk. Keď Anička húsky pásla, vyšívaný ručník našla. Kukaj, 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 kuk. Keď ho našla, obzerá sa, kuk. Keď ho našla, obzerá sa, kde Janičko kone pása. Kukaj, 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 kuk. Čiže je to bielý dom, čiže je to šnibidaj, šnip, šňap, šnibiribi, zabrdaj. Bielý dom, býva pekno dievča v ňom, býva pekno, šnibidaj, šnip, šňap, šnibiribi, zabrdaj. Dievča v ňom. Chlapci, rýchlejšie! Keby mi ho chceli... Tieto detské hry by boli pomaly v hronských Kľačanoch upadli do zabudnutia. Nebyť Aleny Adamovej. Pred 5 rokmi tu založila folklórny súbor. Spomenula si na svoje detské časy, keď sa s kamarátkami i chlapcami hrávali na pažiti. Koľkokrát na húsky, ktoré pásli, úplne zabudli. Na svoju mladosť si pospomínali viacerí, skôr narodení. Ich spomienky sa stali tým najlepším zdrojom pre folklórny súbor. S mladšou skupinou detí nacvičila Elena Adamová niekoľko pásiem hier, piesní a tančekov. Patrí k ním aj pasenie na pažiti. Prepletala som červeným, zeleným, bielým harasom. Išla som na rynok, nepredala som. Stretla som milého, darovala som. Prepletám papučky, prepletala som červeným, zeleným, bielým harasom. Išla som na rynok, nepredala som. Stretla som milého, darovala som. Hráme sami na konvopky, aby boli veľké snopky. Málo nás, poďte všetci medzi nás. Málo nás, poďte všetci medzi nás. Hráme sami na konvopky, aby boli veľké snopky. Veľa nás, choďte všetci preč od nás. Veľa nás, choďte
našu gajdosku. Rozmýšľate, čo vám táto melódia pripomína? Už ste na to prišli? Veru, ako by tu gajdy vyhrávali. Ale na gajdách nik nehrá. To iba dievčatá a chlapci si prispôsobili svoju hru tak, aby pripomínala zvuk tohto ľudového nástroja. U nich v dedine býval vždy najobľúbenejší. Potulní gajdoši tu nikdy nesmeli chýbať. Najlepšie dokázali žilky rozihrať. Hrávali dovtedy, kým tanečníci nepadali od únavy. Vyčerpaní, ale spokojní, že si zatancovali svoj gajdošský tanec. Priče, vyšívané nohavice, bránová košeľa, to sú časti chlapčenského, mužského sviatočného kroja. A dievčatá, pod sukňou veľa spodníkov, oplecko, bruslík a nikdy nesmela chýbať fertuška, zástera i ručníček za pásom, len aby boli čo najkrajšie. Túto vlastnosť mali dievčatá kedysi, ale aj dnes. Pravda, že kroji nosia už len na vystúpenia. Prvý raz sa predstavili svojim rodákom pred 4 rokmi na otvorení kultúrneho domu. Potom sa prihlásili do okresnej súťaže a odtiaľ, ako víťazi, postúpili do krajského kola. Hneď sa im pošťastilo získať 3. miesto. Odvtedy už tradične nechýbajú ani na jednej súťaži. Nemyslíte si, že chcú mať čo najviac diplomov. Sú radi, keď ich vystúpenie vyvolá úsmev radosti či spokojnosti na tvárach matiek, otcov, ale aj starých matiek i otcov a všetkých ostatných divákov. Veď ich predstavenie skrýva v sebe roky a roky zozbieranej krásy z pohybu a melódie, ktorú ľud prechovával. A zda keď táto generácia dorastie, nájdu sa v Hronských Kľačanoch, ale aj v ostatných našich dedinách a mestách dievčatá a chlapci, ktorí radi načrú do hlbokej a bohatej studnice ľudového umenia.